Takže ahoj, ja som Vilko, vítam ťa pri svojom ďalšom videu, ak tu ešte nemáš odber, tak ho tu určite hoď pre viac futbalových videí. No a to dnešné bude o zlatej lopte, keďže vyšla zaujímavá, katastrofálna 30-členná nominácia, takže toto bude môj názor na túto nomináciu, ktorú môžete teraz vidieť. Je to obrovský škandál. Napíšte mi jednak, kto podľa vás je najväčším favoritom na zisk zlatej lopty, no a kto v tomto zozname podľa vás nemá čo robiť. Ja mám osobne tých mien strašne veľa. Takže poďme na video, ideme reagovať na zaujímavú nomináciu na zlatú loptu. Bože môj, škandál. Poďme na to. Začíname, prvé meno Cesar Azpilicueta. Hneď opäť nepoteším fanúšikov Chelsea. Áno, viem, Aspi je kapitán Chelsea, vyhrá Ligu majstrov. Ale nie. Pre pána Jána, čo by tam Aspi mal robiť? V akom svete bol Aspi najlepší stoper alebo najlepší krajný back podľa toho, či hral toho wingbacka alebo stopera? V akom svete? V žiadnom. Veď on nebol ani najlepší v Premier League. Nie to, aby bol v top 30-ke na svete. A reálne, keď budeme touto nomináciou prechádzať ďalej, tak zistíme, že tam je Chiellini, Bonucci a Diaz jediný stopéry. Nikdy. Kyle Walker? Ďaleko lepší ako Cesar Azpilicueta. Nie. Cesar Azpilicueta nemá tam čo robiť. Ďalšie meno. Nicolo Barella. 3+13. Áno, výborný hráč. Vyhral Serie A. Najlepší záložník Serie A. Víťaz majstrovstie Európy. Zaslúžené miesto. Barella je fantastický futbalista, jeden z najlepších záložníkov na svete, takže úplne zaslúžene, fakt. Barella je šikovný hráč, fantastický, bože môj, vždycky ho chválim, keď sa to len dá. Karim Benzema, najlepší hráč tejto sezóny a popravde dúfam, že mu tento hype po Lige národov vydrží, pretože ak to nemá vyhrať môj kráľ Lewandowski, tak nech to vyhrá Karim Benzema. Nezastaviteľný, fantastický, najviac podceňovaný útočník možno celej futbalovej histórie, najväčší gangsta, aký tu je teraz, takže Karim Benzema zaslúžene v nominácii. Leonardo Bonucci, OK, ten síce bol akože jeden z najlepších stoperov na majstrovstvách Európy, o tom žiadna, vyhral tie majstrovstvá Európy, otázka, či my hodnotíme celý rok alebo jeden konkrétny turnaj. Áno, majstrovstvá Európy sú veľký turnaj, ale keď sa pozrieme na tie jeho výkony v Juventuse, asi bol najlepším stopérom, čo sa týka Serie A, čo sa týka Juventusu, pardon, ale v Serie A, Škriniar lepší, Romero lepší, ani jeden tu nie je. Nedáva to zmysel, nedáva, ja viem, že majstrovstvá Európy sú veľký turnaj, ale bože, veď ten Bonucci nehral v Serie A tak dobre, aby mohol byť v takejto nominácii. Vôbec. Nebol lepší ako Škriňar, nebol lepší ani ako Romero, ktorý ste teraz od prestupu, áno, tiež veľmi v tomto trendeme nehráva, ale vyhral Kopu Amerika a bol do konca sezóny famózny. Bonucci nie. That's it. Za mňa nie. Nehnevajte sa. Kevin De Bruyne, jasná účasť, jeden z najlepších playmakerov na svete, respektíve úplne najlepší. 10+7... Tam nájdeme veľmi veľa lepších hráčov, neatakuje v tomto smere vôbec najlepšie miesta, ale nie je to vždycky len o číslach. To tu ešte budem opakovať aj v ďalších prípadoch, čiže produktivita nič moc, ale Kevin je famózny na ihrisku a to, aký má vplyv na celé City, je niečo úžasné a treba to doceniť. Takže je jasné, že nie všetci hráči môžu mať asistencie, góly a podobne. Kevin je famózny futbalista, jeden z najlepších hráčov Premier League, zaslúžene. Giorgio Chiellini, o tom sa nemusíme ani baviť, podobný prípad ako Bonucci. Výborné majstrovstvo Európy, ale aby sme ho tu dávali do najlepšej 30-ky. Opäť obrovský škandál za mňa, obrovský, nie najväčší, ale nepochopím. Na základe 8 zápasov my tu ideme hodnotiť hráčov, že majú byť najlepší na svete. Nie. Cristiano Ronaldo, 37 zápasov, 25 gólov, 4 asistencie, najlepší strelec Serie A. Po prestupe do Manchester United veľmi dobrá forma, myslím si, že v prvej 30-ke nie je o čom. Celkovo v prvej 10-ke Cristiano Ronaldo musí za túto sezónu byť, takže asi logicky nie je veľmi o čom.
zaslúžene. Ruben Dias, áno, toto je stoper, ktorý si tu zaslúži byť. Sice Euro nemal podarené, ale zvyšok sezóny bol totálny král. Totálny. Zaslúžené, žiadny Bonucci, žiadny Chiellini. Pre Boha, veď tu ide o viac ako len 8 zápasov na majstrovstvách Európy. Celá sezóna, celý rok, pardon, musí ten hráč podávať výborné výkony a za mňa ich Dias podával. Áno. Gianluigi Donnarumma, ďalšie meno. Poviem to takto. To, že bol najlepší hráč na majstrovstvách Európy, nemôže brať nikto vážne. Nebol. Najlepším hráčom na majstrovstvách Európy bol zrejme Chiesa. Ten zázrakom sa v nominácii ani neocitol. O tom potom. V tejto celej nominácii nie je Neuer, nie je Oblak, nie je Ederson. Stačí to? Ani jeden z týchto hráčov v zozname nie je. Je tu Donnarumma. Takže logicky, áno, Gianluigi Donnarumma je najlepším brankárom tohto kalendárneho roka. Nikdy. Bruno Fernandes patrí, je vlastne 10. najproduktívnejší hráč celého kalendárneho roka, čo je z pozície ofenzívneho záložníka, by som povedal, že veľmi pekný úspech, atakuje tam čísla niektorých útočníkov, čiže jednoznačne zaslúžený obrovský vplyv na celý Manchester United, nie je veľmi o čom, mohol by byť pre mňa kľudne aj v prvej desiatke, uvidíme. Ďalej Phil Foden, 38 zápasov, 13 gólov, 8 asistencií. Áno, na jednej strane niekto povie, že je rovnako produktívny ako Paketa, čo je proste fakt. Ale nemám s tým absolútne problém. Foden je za mňa vynikajúci futbalista, striedal tam pozície, hral na krídle záložníka, hoci kde. S Fodenom nemám problém. Fakt, s Fodenom nemám problém. Myslím si ale, že by sme tam mohli dať aj iného futbalistu, ale nie je to vyslovene, že prúser. Nemôže to byť prúser. Foden je vynikajúci, hral vynikajúco, vyhral titul, áno. Môžeme to brať ako, že je to v pohode. Ja osobne som skôr za nie a keď vám poviem tie ďalšie mená, ktoré tu mohli byť, tak poviete si, no ok, ten Foden, keby bol 31., tak by to až tak nevadilo, ale vravím, nie je to prúser. Erling Haaland, 35 zápasov, 35 gólov, 15 asistencií, tiež asi s tým nemá nikto problém. Keď bude v prvej peťke, nikto nemôže podať pol slova. Takže zaslúžene, ideme ďalej. Jorginho, súhlasím, vyhral majstrovstvo Európy, vyhral Ligu majstrov, mal veľmi dobrý rok. Síce ho jeden čas ešte fanúšikovia Chelsea predávali, ale o tom potom, OK. Zaslúži si tu byť, nie som fanúšikom toho, aby to vyhral, možno ani aby bol v prvej peťke, viem, že tam bude, za mňa v prvej peťke nemá čo robiť, ale OK. V prvej 30-ke asi áno. A ideme hlavne o to. Ďalej tu máme Harryho Kanea, najlepší hráč Premier League, v tejto sezóne katastrofálny, 18 plus 5 za tento rok. A síce dal v tomto kalendárnom roku viacej gólov aj Ike Nacho, neznamená, že tu má byť a že tu nemá byť Kane. Kane za mňa jednoznačne zaslúžene, nie je veľmi o čom. Jeden z najlepších útočníkov tohto roka celkovo na svete. Takže OK. N'Golo Kante. Ja to poviem takto. Nemal by som problém s tým, že tu je Kante, keby tu bol Kimmich, ktorý tu nie je. Logicky. Ako tu môže byť Kante, keď tu nie je Kimmich? Ako? Toto je úplný škandál. Úplný škandál. Kante mu vyšlo, poviem to, pár zápasov v Lige majstrov. Na majstrovstvách Európa bol proste priemerný. V Chelsea tiež sme z neho nehoreli v Premier League každým dňom. A on je v prvej 30-ke. A Kimmich tu nie je? Šialené. Nemám s tým asi problém, že je v prvej 30-ke, ale na druhej strane, keď si poviem, že tu nie je Kimmich, tak mi je z toho zle a poviem si, že tu Kante vôbec nemá čo robiť. Ďalšie meno. Simon Kier. Áno, viem. V sérii A veľmi dobré výkony. Určite patril, možno bol ešte aj lepší ako Bonucci a Chiellini. Asi áno. V tom sa zhodneme. Problém je ale ten, že nebol lepší ako Škriňar, nebol lepší ako Romero. A zhodneme sa, že keby tam on nestal pri tom Eriksenovi a neupokojoval možno celú nejakú situáciu, tak by po ňom neštekol ani pes a v živote by tu nebol. Áno, uznávam, bolo to pekné gesto, upokojoval tam, stál tam, všetko toto. Áno, ale toto
je individuálna trofej za najlepšie výkony. Za mňa Kierovi? Áno, dajte mu nejakú špeciálnu cenu, predtým ako sa bude vyhrávať zlatá lopta za nejaké gesto, niečo. Áno, ale nemiešajme tu teraz hrušky, ja neviem, s uhorkami. Nie, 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 nie. Robert Lewandowski, môj favorit na víťaza Ligy majstrov, zaslúžene najlepší hráč tohto kalendárneho roka, ja to hovorím otvorene. Ideme ďalej, Romelu Lukaku, 19+8, víťaz séria, podarený prestup do Chelsea, dáva góly, nie je o čom, opäť možno hráč do prvej desiatky, dávam vám na zváženie, za mňa Lukaku proste musí byť v prvej triciatke. Riyad Mahrez, 13+10, áno, viac ako Foden, ale za mňa nie. Ja s tým mám ďaleko väčší problém ako s Fodenom. Ten Foden je na váškach, ale za mňa Mahrez určite teda nie. Mahrez nepatrí do tejto spoločnosti, nevravím, že je to zlý hráč, ale neverím, že by ho tu dali fanúšikovia Manchesteru City, alebo že by povedali, že Riyad Mahrez je, keď sa tak prebehne, možno 5. najlepšie krídlo na svete za tento rok. Určite nie. Takže Mahrez nie. Lautaro Martinez, 17+6, áno. Možno niečo podobné ako má Mahrez. Vyhral série A, vyhral Copa America. Ja viem, trofej je to individuálna trofej, ale tie trofeje musíme trošku brať v úvahu. Tu nie je veľmi o čom. Za mňa si tu zaslúži byť a nie je to určite taký prúser ako napríklad zaradenie Kiera a podobne. Alebo Mahrez, a za mňa Mahrez nie. Lautaro Martinez, vzhľadom na to, že vyhral ten titul, vyhral Copa America, mal tam nejakú účasť na tom, má dobré staty, v pohode. V pohode do prvej 30-ky, áno. Kylian Mbappé, opäť nemám s tým absolútne žiadny problém. Kylian Mbappé, 40 zápasov, 32 gólov, 11 asistencií, tretí najproduktívnejší hráč tohto kalendárneho roka. Tu nemôže byť o čom proste. Ďalej, Luka Modrič. Pardon, Lionel Messi. Za slúženie. 34 zápasov, 29 gólov, 9 asistencií, Copa America, 5. najproduktívnejší hráč, výborne, ak vyhrá Messi 7. zlatú loptu, nikto nemôže prehrať pol slova, takže áno. Luka Modrič, mne to niekedy príde tak, že keby tu nebol nejaký hráč Realu Madrid, síce viem, je tu Benzema, tak by to bol prúser. Že proste, to už tak sa berie automaticky, že napíšem tam Modriča, alebo je v Reale Madrid. A tým nevravím, že mal Modrič zlú sezónu. Ale v čom bol lepší ako Thomas Müller? Ktorý tu mimochodom nie je, veď prečo by sme tu dali Tomika Müllera, ktorý mal brutálne čísla, brutálny rok, ale nie. My tu dáme Luku Modriča, poviem to iba z takej spovinnosti, takže za mňa Luka Modrič nie. Nie, nie, nie. Ideme ďalej. Gerard Moreno, áno. Konečne hráč z menšieho tímu, ktorý mal fantastický rok, 6. najproduktívnejší hráč celého kalendárneho roka, 33 zápasov, 22 gólov, 11 asistencií, vyhral Európsku ligu. Opäť, je to individuálna trofej, áno, ale tie klubové trofeje sa proste rátajú, má to nejaký vplyv, zas by to nemalo mať až taký veľký vplyv, ako v prípade napríklad Kantého, ale vynikajúce, proste keď si 6. najproduktívnejší hráč kalendárneho roka, musíš byť v tej užšej nominácii. Za mňa je to úplne v pohode a nemám s tým žiadny, ale žiadny problém. Ďaleko väčší problém mám s Mahrezom a s ďalšími menami, ktoré tu budú ešte, no to len bude škandál. Ideme ďalej. Mason Mount, opäť hráč, ktorý si tu asi zaslúži byť. Za mňa patril k tomu najlepšiemu v Chelsea, respektíve bol asi úplne najlepší. 39 zápasov, 8 gólov, 5 asistencií. Ako vravím, tentokrát to opäť nie je iba ostac. Ak sa povie Mason Mount, tak máme tu nejakú stabilitu výkonov. Vravím, Mount mi vôbec nevadí, že tu je. Na druhú stranu opäť, keď tu nie je Tomik Müller, je to vtipné. Keď tu nie je Gorecka, je to tiež veľmi vtipné. Ale vravím, mám problém aj s inými hráčmi ako práve s Masonom. Takže na zváženie, či by som ho tu dal, ale nie je to prúser. Vôbec to nie je prúser. Ideme ďalej, Neymar. 26 zápasov, 9+10. A to je všetko. Nevyhral Ligu majstrov, nevyhral Ligu, nevyhral Copa Ameriku, čiže žiadne nejaké bonusové body. 9+10. Lepšie štatistiky má aj Berardi. Za mňa vôbec. Lingard má 11+6 a ani tu nie je. Neymar má 9+10. Viem, je tu veľmi veľa fanúšikov, hlavne mladších, ktorí majú Neymara radi, ale nie. Pedri. 2+5. Obrovský hype, lebo odohral veľa zápasov a to je všetko.
Je to výnimočný hráč, výnimočný talent, ale nemá tu absolútne čo robiť. Absolútne vôbec nič. Des, hrúza, škandál. Totálny škandál. Pedri, jeden z najväčších prúserov, ktoré tu sú. A bude ich ešte viacej. Mo Salah, nezastaviteľný. 24 plus 5, 12 najproduktívnejší hráč. Salah je proste na pravom krídle nezastaviteľný. A skoro až úplne najlepší. Takže tu sa zhodneme, že proste Salah áno. Raheem Sterling, 8 plus 5. To hovorí za všetko. Sterling je katastrofa v tomto kalendárnom roku. Čo on robí v tejto nominácii, ja netuším. Netuším. A keď som vravel, že existuje nejaký väčší škandál ako Pedri, tak áno, Raheem Sterling, ktorý mal OK, dobré euro, ale to bolo všetko. Nie. Nikdy Sterling nie. Posledné meno, Luis Suárez. Titul v La Ligue, 16. najlepší strelec. Ja vravím áno, vyhral pre Atletico veľkú trofej, mal na tom veľký podiel, nemám problém. Čiže jasné nie. Sterling, Pedri, Neymar, Modrič, Mahrez, Kier, Bonucci, Chiellini, Donnarumma, Azpilicueta a potom mená ako Mount alebo Phil Foden, ktoré sú takže nazvá, že nie, ale toto je za mňa jasných 10 nie. A aby ste nepovedali, že OK, vyhodil si 10 a k to miesto nie, tak ja vám poviem takých môj zoznam napríklad, hej. Tomik Miller, 34 zápasov, 10 gólov, 21 asistencií, nie je tu, ale môže tu byť Pedri, Neymar, Sterling, Mahrez, on nie, totálny škandál. Kimmich, najlepší defenzívny záložník na svete, 36 zápasov, 6 gólov, 10 asistencií, nie je tam, Pedri tam je ako ofenzívny hráč, povedz si, robte si názor sami. Depay, 32 zápasov, 17 gólov, 10 asistencií, za Lyon, vážne, Sterling, vážne. A ideme ďalej, Federico Chiesa, není tu? Čo? Oblak Courtois? Jeden z tejto dvojice, kľudne obidvaja? Donnarumma, áno? Výsmech. Volker. Fantasticky. Ashraf Hakimi? Jak to nemôže byť Ashraf Hakimi? Najlepší bek na svete. Totálny škandál. Totálny, akože Hakimi tam, no. Ďalej, Kostič. On mal 20 asistencií z pozície beka. Áno, hra za trápny Frankfurt. Ale mal 20 asistencií. A on tu nie je. Áno, nevyhral žiadnu trofej. Beriem. Ale to... Marquinhos na stopéra. Nie, on tu nie je. Gundogan. 39 zápasov, 14 gólov, 6 asistencií. Vyhral titul. Patril najlepším hráčom Premier League. A on tu nie je. Ale áno, je tu Pedri. Je tu Modrič. Výsmech. Výsmech. To je tak 10-11 hráčov, ktorí som vymenoval, ktorí by tu mohli byť. A to som ešte nespomenul. Andreho Silvu, Vlahoviča, Zapatu, Sanča, ktorý mal 12 plus 12, myslím. A OK, nemal možno podarené euro, ale v Dortmunde totálne válil. Teraz neváli, ale za mňa Sančo menší škandál ako Sterling. Insigne, brutálne čísla v Neapole a v talianskej repre. Nie je tu. Duván Zapata, nie je tu. Gorecka, nie je tu. Takže asi toľko k tomu a tejto podivnej nominácii na Zlatú loptu. Takže za mňa si títo hráči zaslúžia oveľa viac nomináciu na Zlatú loptu ako hráči, ktorých som vyhodil, tých 10, respektíve 12. Takže toto bolo moje video. Lajknite ho, komentujte, čo hovoríte na moju nomináciu, na moje vyhadzovi. Viem, že vyhadzovi Neymara, Pedriho sa vám asi ľúbiť nebudú, ale ja si za tým stojím. Takže zdraví vás, Vilko.